Venujem sa rýchlostnej kanoistike už 5. rok, čiže od mojich 11. Navštevujem gymnázium v Komárne. Tak ako som spomínal, s kanoistikou som začal v roku 2011. A na mojich prvých pretekoch som obsadil 3. miesto. Za rok 2012, od roku 2012 až po rok 2015 som sa stal každý rok majster Slovenska v rôznych kategóriách, v jednotke, v dvojke a štvorke, na všetkých tratiach, ktoré sú, čiže 5000 metrov, 1 km, 500 a 200 metrov a maratón, čo som tam zabudol dať. Za môj najväčší úspech považujem asi 3. miesto na olympijských nádejach, čo boli tento rok v Poľsku. Je to prakticky taká olympiáda do 17 rokov od 15. Takže tento rok bol prvý, čo som sa mohol zúčastniť na týchto pretekoch a hneď som mal 3. miesto v podstate, takže som sa tomu veľmi tešil. Za môj druhý najväčší úspech považujem 9. miesto na majstrovstvách sveta, na ktoré sme v podstate ani neplánovali ísť na začiatku sezóny, ale tréner povedal, nech to vyskúšame. A mali s mojim parťákom, s ktorým chodím C2 v jednej lodi, mali sme 15 rokov obidvaja a pretekali sme v kategórii juniorov, čiže medzi 18-ročnými a obsadili sme 9. miesto, čo bolo nečakané a veľmi sme sa tomu tešili. Tu môžete vidieť moje medaily, ocenenia, dokopy ich mám 115 a 12 pohárov. Od roku 2012 po rok 2015 som sa stal 19-násobným majstrom Slovenska. Tu môžeme vidieť dekret reprezentanta Slovenskej republiky na rok 2016 v družstve kadetov a juniorov, čiže od 15 do 18. Môj vzor je Martin Fuchsa, ktorého poznám aj osobne. Je 5-násobný majster sveta, 12-násobný majster Európy, 2-násobný víťaz svetového pohára a 25-násobný majster Českej republiky. Momentálne sa pripravuje na olympijské hry v Riu. Má 23 rokov. Môj najväčší sen je olympiáda v roku 2020 v Tokiu. To je asi, tam by som sa fakt chcel dostať, keď pôjde všetko podľa plánu. A grant by som chcel využiť na rôzne sústredenia, na prípravu na ďalšie sezóny, ktoré nie sú lacné, s tým súvisia aj letenky a všetko okolo toho. Na to by som chcel využiť grant. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne.